Takže jo ľudia, ja vás vítam v ďalšom videu a ako viete, malo by byť v shope 5 legendary startupov. Ja som otváral Megapick a padol mi Ruffs, takže let's go, môj brawler. A mohli by tu padnúť tí ostatní 4, takže poďme rýchly opening dať, legendary startupov. Boom, prvý, let's go. A 1000 coinov. OK. Hypercharge na 7, OK. Poberem. To sa hodí. Let's go. Ďalší legendary. Teraz 1000 coinov, pozrite. Bro. Dobre, nevyjadrujem sa k tomuto. Ďalší legendary. Po aspoň jeden brawler mohol padnúť akože. Som si ešte žoval alebo skin a 500 kreditov, OK, tak to berem určite, to sa hodí. No OK, skin, let's go. Neviem koľko stojí, asi 79 gemov, tak nejak. Možno aj viac. A posledný legendary startup z tých 5. Poď, let's go. Poď. Ideme na to. Brawler. Charlie, let's go. Tak toto dobre vyšlo. Brawler na záver. Let's go. Charlie. Kámo, yes. To je mega. Na kolta mi padla toto, áno. Start pozorka na Sandy Hypercharge, takže určite ju asi dám na 11. Som si ho mohol potom zahrať nad tým Hyperchargeom. No a ja si myslím, že z tohto openingu bolo všetko. No a u ďalšieho videa. Čau, čau, čau.